Srdečne zdravím všetkých nadšencov filmov i seriálov pri sledovaní dnešných krátkych správ. Volám sa Miloš a dnes si priblížime budúcnosť planéty opíc. Keď Disney odkúpilo spoločnosť Fox, sadli si biznismeni za jeden stôl a rozoberali najziskovejšie filmy. A tak bolo jasné, že opice opäť dostanú zelenú. Krátko na to bol oznámený aj režisér. Stal sa ním Wes Ball, ktorý má za sebou trilógiu Labyrint. A fanúšikovia začali opäť špekulovať. Bude sa jednať o pokračovanie alebo skôr o tretí remake. K špekuláciám sa napokon pridal aj samotný režisér, ktorý na svojom Twitteri doslova zotrel všetkých tzv. Žurnalistov. Navyše dodal, že Cézarov odkaz bude pokračovať. Tým nám však moc nepomohol. Bude to teda príbeh o Cézarovom synovi Kornéliovi? Ťažko povedať. V podstate je nám jedno, ktorým smerom sa film vyberie. Želáme si len jediné, aby sa konečne naplnil obsah tohto plagátu a my tak dostaneme skutočnú vojnu opíc a nie len malú bitku. Čo vy na to? Bude film stáť za to? Prekoná naše očakávania? Napíšte nám do komentárov, my sami sme optimisti. Pre dnešok je to všetko, lúčime sa s vami a vidíme sa opäť zajtra.